Vždy som kládol dôraz na kvalitu a spoľahlivosť. Mám rád veci rýchle a bez zbytočných obmedzení. Presne taký je optický internet od UPC. Browsujte aj vy bez kompromisov. Sťahujte, odosielajte, sledujte video online, kdekoľvek doma. Skvelá vecička. A teraz ešte výhodnejšie. Optický internet bez dátových obmedzení v balíku UPC Triple Play už od 18,90 mesačne od UPC.